Tak, dnes si dáme aplikáciu Canva. No vidíte, ani som nepoužil tú úvodnú obrazovku. Canva mám tu vyťahnuté na pracovnej ploche. Dobre, kliknutím, stačí jeden klik u mňa, spustím Canva. Mobilná aplikácia Canva, ktorá teraz beží na 10-palcovom tablete, tento rozmer, 10 palcov, urobte si 10x2,54 a máte to. Čo je Canva? Canva je cloudová aplikácia, ten slovenčinári hovorí, že prívlastok. Ten prívlastok cloudová znamená, že dáta všetky, ktoré tu vyrábam, vytváram to tzv. Designy. Vidíte tu hľavu dole hneď prvý príkaz vytvoriť design. Že tie tzv. Designy, alebo povedzme si aj normálne, že prezentácie, dajme tomu, to je jedno, design, sa ukladajú niekde na server firmy, ktorá vyrobila Canva. Neviem, či firma sa volá tiež Canva. Čiže nie je to uložené u mňa. Okrem toho, keď mám mobil, mohlo by to byť uložené aj v mobile vo vnútri. Keď mám počítačovú aplikáciu Canva, ktorá sa dá stiahnuť, tak je to v počítači, ale v počítači sa dá spúšťať Canva aj cez webovú stránku a najmä cez webovú stránku, tam sa začína www.canva.com. Takže keď to spúšťam cez webovú stránku www.canva.com, všetko sa ukladá nie do počítača, ale do môjho konta, ktoré má úložný priestor, tuším, tak sa mi zdá len 5 GB. Dobre, čiže všetky tieto dáta, hoci aj sú možno uložené v mojom tablete, u vašom mobile, alebo kto má počítačovú aplikáciu nainštalovanú, tak počítači, ale vy máte len ako keby taký, povedal by som trošku, že zrkadlový obraz, ako keby kópiu. V skutočnosti sa to všetko ukladá najmä do www.canva.com, do vášho konta. Máte vyhradených 5 GB. Kto sa tu zaregistruje? Ja už som tu zaregistrovaný, keď sa vám Canva takto nespustila ako mne, ale že vyžaduje to, že prihlásiť sa a vytvoriť si konto. Treba tu teda nutne vytvoriť konto, lebo oni musia vedieť o vás aspoň pár informácií, čiže mailovú adresu minimálne a heslo, prípadne aj to, či ste učiteľ a čo sa vám páči. A keď už si to konto vytvoríte a prihlásite sa, ja som sa... Počkajte, veď môžem sa aj odhlásiť. Tu v pravo hore vidím, kto je prihlásený. Tu vidím, že pridať ďalšie konto, takže mohol by prísť niekto iný, ktorý sa chce prihlásiť a on si pridá, alebo ja pridám ďalšie konto a môžeme tu viacerý pracovať. Podobne je to aj s tou aplikáciou webovou. Webová aplikácia v počítači je na www.canva.com cez ľubovoľný webový prihľadač. Dobre, čiže ešte raz je to, to som zle dal, je to teda tzv. Cloudová aplikácia, to znamená, data sa ukladajú v internetovom úložisku, čiže musíte mať konto v danej firme, musia vás viesť ako užívateľa, e-mailová adresa, platná a heslo a máte niekde, by sme sa dočítali, že vo verzii zadarmo 5 GB, čo je akože relatívne dosť, dajme tomu, pokiaľ nerobíte nejaké viac videí a vysokokvalitné obrázky tam nedávate, tuším 5 GB, kto si Canva kúpi 1 terabajt, 1 terabajt nemáte mnohí ani v počítači, hard disk alebo pamäť. Keď si kúpite notebook, tak treba už kúpať notebook s 1 terabajtovým diskom alebo minimálne 0,5 terabajtu. A existuje tu aj tzv. Učiteľské konto, to som zabudol povedať. Kto sa tu zaregistruje, že ako učiteľ a overia si vás, že ste učiteľ, to sa dá niekde urobiť. Rozmýšľam, že tu, keby som bol tu, no, zase som zle klikol, tak ako učiteľ... Kde si to kúpim, že chcem si to kúpiť? Možno tu niekde vyskúšať službu pro na 14 dní, skúsim vľavo. 1 terabajt, obrovský počet fotiek, prémiových fontov, šablón. Skúsiť bezplatnú skúšobnú verziu na jeden mesiac a potom od vás pýtajú peniaze. Aha, ale niekde možno, keby som dal, že skúsiť bezplatnú skúšobnú verziu, ročne teda platíte 110 eur a nie je tu napísané, že učitelia zadarmo. Najlepšie by bolo ísť asi cez počítač, webová adresa canva.com, tu cez webovú adresu, keby som išiel teraz, aby môžem to aj rýchlo skúsiť. Tu mám, že Opera, ale ja by som chcel asi, ani nie Opera, ale na ploche nejaký Google Chrome, kde mám. Prečo nevidím Google Chrome? Všetky aplikácie Chrome, tak skúsim, že či viem sa aj cez webový prihľadač tam dostať.
Viac, dobre, nie, ďakujem. Viac, dobre, dobre, áno, rozumiem, áno, rozumiem, rozumiem, dajme tomu, že prijať všetko. Rozumiem, čiže Google.com nie, ale www.canva.com cez webový prehliadač. Výborne, tak toto vypadá na webe. Zaregistrovať sa, prihlásiť sa. Dobre, prijať nejaké koláčiky. Ale už aj tu sa dá vytvárať dizajn, vidíte? Tak niekde hore na webe plány a ceny. Ja chcem plány a ceny. Kde sme mali tie tri bodky? Plány a ceny. Vzdelávanie. Výborne. Education, už tu mám rovno zobrazené. A tu mám teachers, get verified. Takže kto to chce ako učiteľ zadarmo, predstavte si, to je neuveriteľné, že niekto dáva aplikáciu zadarmo. Plány a ceny, potom teachers, učiteľia, vzdelávanie, get verified. Musíte si najprv predsa len vytvoriť konto a prihlásiť sa, možno aj, že pokračovať inak. Prihlásiť sa cez tieto konta. Ja by som dal pokračovať s e-mailom. Dobre. Prihlásiť sa alebo si vytvoriť predtým konto. Vpravo hore bolo, že zaregistrovať sa. A až keď sa prihlásite a vytvoríte si konto, tak vám povie, že dávam to taký registračný formulárik, že či ste učiteľ, mailová adresa, možno už nie, meno, priezvisko, meno školy, adresa školy. Keď tam tú adresu školy ešte nenájdete, tak ju tam viete pridať. Webovú stránku školy a potom, že odoslať. A tým Canva si vás preverí, či tá škola naozaj existuje, či ste učiteľ. A vo väčšine prípadov vás uzná, že ste učiteľ. Od toho okamihu máte Canva zadarmo. Dobre, a máte všetko k dispozícii. Lebo keď je to zadarmo, akože bez tej registrácie učiteľa, alebo si to neplatím, tak mám možno k dispozícii iba, ja neviem, možno 3% obsahu, 5% obsahu. Proste strašne málo. Dá sa s tým robiť, ale veľmi málo obsahu mám k dispozícii. Dobre, takže niekde boli tu naše plány a ceny. A teraz to už vypadá lepšie. Takto to má byť, plány a ceny, aj v počítači je to takto. A tu vpravo máte education. Tu je tá verzia free zadarmo. Toto je verzia pro, to je tých asi 110 eur za rok. My máme toto free zadarmo. A vy dáte education, plány a ceny zadarmo. Get verified teachers, ale musíte sa prihlásiť. Dobre, ja skúsim, že pokračovať s e-mailom. Skúsim sa aj tu prihlásiť. E-mail roman.malik.sk zavináč funguje. A funguje, predstavte si, na tejto klávesnici gmail.com. Enter, je pokračovať. Heslo si vypýta, dúfam. Alebo sa prihláste pomocou kódu, keď neviete kódu. Keď neviete heslo, toto je fantastická táto aplikácia. Neviete heslo, tak dáte, prihláste sa pomocou kódu. Na ten mail, čo som dal, na tento, mi pošle 6-miestny číselný kód, ktorý do asi 25 sekúnd musím sem zadať a som prihlásený. Čiže nemusím vedieť ani heslo. Ale ja viem heslo moje. Ale vy ho vidíte. No to čo má byť teda? Fuch, mohol som dať radšej pomocou kódu, že? To, tak, to je akože neskutočné. To čo má byť? To heslo nemalo byť viditeľné. Takže dá sa prihlásiť aj bez hesla zadaním kódu. Výborne, a už by to mal byť vľavo ten registračný formulár. Ja nechcem, vyberte tým, ktorý chcete upgradeovať. Po úspešnom overení sa vami vybratý tým upgradeuje. Tu sa dajú robiť aj týmy. Upgradeovať môžete iba tým, ktorý vlastnite. Softimex Multimedia. Aha, ja som tým, tak ja som asi tým, predstavte si. Dám pokračovať a už je to tu konečne. Konečne už je to tu. Meno, priezvisko, krajina. Názov školy, zadajte názov školy. Výborne. Vyžaduje sa nejaký názov školy. Adresa školy. Tu už sú nejaké adresy. Ak tam vašu adresu nenájdete, dajte sem, pridať ju manuálne. Dobre. Webová lokalita školy. Super, pokračovať. Potom si to možno od vás vypýta aj nejaký overovací doklad, či ste učiteľ, napríklad pracovná zmluva alebo niečo podobné, sken. A potom vás možno do pár minút, do hodín
overia, buď ste učiteľ alebo nie, a ak áno, máte kanvu odomknutú, možno ako v tej verzii Pro. Čiže toto je webová verzia Canva, čiže vidíte, aj v tablete môžem robiť cez webovú verziu Canva. Dobre, a teraz idem Alt tabulátor, mi funguje, na klávesnici by mi malo fungovať Alt tabulátor, kde mám Canva a toto dole, čiže hore je Chrome, webová verzia, a toto dole je verzia, teraz sa prepínam do normálnej mobilnej verzie, ktorá je nainštalovaná v tomto mobile. No a takto isto existuje aj verzia pre počítač, že nemusím ísť cez web. Pre počítač, kto by chcel, tak nainštalujete aplikáciu do počítača takto. Prihlásite sa na webovej verzii. To je kde? A tam som nechcel byť. Prihlásite sa na webovej verzii, to je tu. A v pravo hore máte konto. A v pravom hore máte, keby som bol v počítači, tak tu niekde budete mať inštalovať aplikáciu alebo stiahnuť aplikáciu. Čiže kto je pri počítači, www.canva.com, toto neviem, či je tá teraz, nie som si istý, že či toto je tá počítačová verzia, alebo aká, aha, nie, toto asi nie je počítačová verzia, vidíte. Toto asi nie je počítačová verzia, čiže zoznam aplikácií, dobre. Toto je akože počítačová verzia, to som vo webovom prehľadači, tá webová, onlineová, nie tri bodky. Tu mám moje konto, už som prihlásený, zaregistrovaný a niekde dole máte, že získať aplikácie Canva. Výborne. Tu viete nainštalovať Canva do počítača. Do mobilu sa samozrejme inštaluje cez tento obchod Play. A samozrejme, že App Listy cez App Store. Dobre, takže môžete to používať aj v počítači, v mobile, alebo v ľubovoľnom inom zariadení, ak má webový prehľadač a internet. Čiže cez webový prehľadač na www.canva.com. Dobre? Takže je to super, povedal by som, super moderná aplikácia. A ešte som nepovedal, že typu infografika, ktorú si asi každý obľúbi. Ja teda, toto je tá webová toto je webová aplikácia, toto dole je mobilná aplikácia. Každý si ju obľúbi, lebo dokáže strašne veľa a je to aplikácia, čo na tvorbu infografiky je moderne počítačovo povedané. Aké iné sú aplikácie na tvorbu infografiky? Napríklad Microsoft Publisher, oznamy, pozvánky, vizitky, prezentácie, pracovné listy a tak ďalej. Microsoft Publisher alebo Prezi, kto chodí so mnou na Prezi, tak Prezi Design. Tu sa tiež vytvárajú dizajny. Vidíte vľavo hore? Prezi Design, Microsoft Publisher, čiže aplikácia na tvorbu infografiky. A všetko, čo tu vidíte, napríklad tu na dole, všetko toto sa tam dá robiť. Dokonca aj nejaké videá sa tu dajú robiť. Dobre? Ale najmä toto prezentácie, dokonca aj textové dokumenty, má podporu textových dokumentov, skoro ako keby ste boli vo Worde. A určite ho niekde nájdeme aj, tu máme niekde viac, že ďalšie. Tak by sme to našli aj teda, keď chcete vedieť, čo sa to dá robiť, aj, tak populárne kurz prezentácie, príspevok na sociálne siete, napríklad na Instagram, do Facebooku a podobne. Toto dokument znamená, že aj životopis. Dobre. Logo firmy, opäť dokument textový, plagát, veľké, obrovské, ktoré si potom dáte vytlačiť. Tu je ten životopis, aj videa dokonca. Na Instagram nejaký príspevok, príspevok na Facebook. Toto len znamená, že sú tam strany rôznej veľkosti, ktoré sú také priradené k tým, ktoré sú vlastné Instagramu a vlastné Facebooku. To sú presné pixelové strany. Informačná grafika, leták a tak ďalej a tak ďalej. To všetko vidíte, že čo všetko. Pracovný list na výšku. Na to sa samozrejme chceme pozrieť. Miniatúry do YouTube, to pre YouTuberov, dajme tomu. Karta štvorcová, nejaká tapeta pracovnej plochy napríklad. Chcete niečo si na tričko dať, nejaký certifikát, banner na šírku, čiže obrovský banner, alebo aj menší, že chcete niečo vytlačiť trojmetrové, to sa dá trojmetrové tlačiť, sú také tzv. Ploptery. Plagát na výšku, pozrite sa, aký veľký, 42x59 cm. Bežné rozloženia a veľkosti, kancelárie a podniky, marketing a propagácia, tak toto všetko sa tam dá akože robiť. Už majú pripravené také, povedal by som, že šablóny na to. Dobre, že vytvorí dizajn. Keby som na to ťukol, tak idem toto práve robiť. Dobre, všetko. Dobre, takže infografika, kde viete takmer všetko robiť, dokonca už aj životopisy. Čiže už aj takéto, že dokumenty. A potom to, čo urobíte, dajú sa sem dávať aj videá.
A potom sa to dá vyexportovať do MP4. Je z toho video. Tu na vidíte, že video. Tak. Dobre, takže aplikácia tu infografiky. Dobre, tak poďme na to, že čo sa tu tak dá robiť. Ako prvé skúsim vytvoriť také niečo najjednoduchšie. Dajme tomu, že chcem vyrobiť oznam, prezentáciu a pracovný list. Najmä takéto veci chcete robiť. A pozvánka. No veď pozvánka to môže byť aj oznam, že oznam, pozývame vás niekam. Oznam, pozvánka, prezentácia, pracovný list. Tak dajme tomu, že najprv toto. A toto všetko, čo tu vyrobíte, tak tu máte službu, keď otvorím niektorý ten. Tu vľavo sú, že moje nedávne dizajny. Moje tie vytvorené dizajny vyskúšam, tu na to kúpite, vidíte, pro, na 14 dní. Tu sa dá vytvoriť dizajn, tam vkročíme za chvíľku. Ale moje projekty, alebo moje dáta, ktoré som tu vytváral, tak tie moje dáta objavíte vľavo pod týmto priečinkom, že projekty. Domov je domovská stránka, toto je také hlavné menu. Vaše projekty sú tu, že projekty dajte. Chvíľku to trvá, kým sa to otvorí. Toto dobre prečítať. Chvíľku trvá, kým si na to nazvyknete, že vlastník, lebo to sú aj zdieľané veci, iba ja, Roman Malík, čo som vytvoril vlastník, dobre. Nie všetko, ale dizajny sú len tu. Tu sú tie moje akože prezentácie, dizajny. Priečinky sú iba priečinky. Tu vpravo máte pridať nový priečinok. Tu mám takéto priečinky. Cez tri bodky viem, každý dizajn viem cez tri bodky vložiť do ktoréhokoľvek z týchto priečinkov, ktoré som tu vyrobil. Dobre, obrázky si zatiaľ nevšimajte, videá. To sú obrázky, ktoré som sem nahral buď z počítača alebo z môjho mobilu, akože som uploadoval, alebo získal pomocou aplikácií. Tu vľavo dole, vľavo vidíte aplikácie. Tu je pár aplikácií, takých 100, 200, 300. Nie pár. Mnohé z nich vedia generovať obrázky pomocou a videá pomocou umelej inteligencie, podľa mňa už aj hudbu, aj zvuky. Takže z týchto obrázkov som tieto, čo majú tieto divoké názvy, vidíte, tieto divoké názvy, to som generoval, toto tu na tieto kvetinky, kravičku Milka, toto sa pasú kravičky na luke, generoval som pomocou umelej inteligencie, tie aplikácie sú tu vľavo. A tieto ostatné som nahral z môjho počítača. Tak, videá, to isté, niektoré som nahral z môjho počítača, sú tu len tri, tieto som generoval pomocou, tu nájdete aplikácie na generovanie videí. Pár pokusov máte zadarmo. Tu som napríklad zadal jarné snežienky v daždi. Cyklista, ktorý bicykluje cez les, a tu nájde napríklad narcisy v lete pod slnkom a fúka vietor. Takže sa to, trošku sa kývu. On vie vygenerovať také krátke 4, 5, 6 sekundové videá. Tu medzi týmito aplikáciami nájdete. Takže to, čo vygenerujete, alebo si tam sem dáte z vášho počítača alebo z tabletu nejakým zázrakom, to sem dostanete, tak to objavuje obrázky. Čiže ako keby naimportované obrázky, naimportované videá, ale vaše práce sú tu. Čiže projekty, dizajny a dáte, že vlastník je Roman Malík. A keď dám, že zdieľané so mnou, tak uvidím vaše záverečné práce, ktoré ste mi poslali formou zdieľania. Vy mi môžete poslať záverečnú prácu aj tak, že ju vyexportujete do PDF, to je najlepšie, do PDF. Ak chcete, aby boli zachované aj animačné efekty, tak do GIF. Ak chcete, aby boli zachované aj zvuky, tak do MP4, to je aj PowerPoint. Pošlete mi to. No a, ale to, čo mi dáte zdieľať, tak ja vidím tu, že zdieľané so mnou. Ukáže mi, že kto bol toto Z-ko. Takže keď to otvorím, dizajn bez názvu, škoda, nevidím tu na podľa tohto Z-ka, tak toto sú práce, čo mi ľudia dali zdieľať. Dobre, a to sú také tie ich ikonky. No škoda, keď na to ukážem, tak by som mohol vidieť, že kto je ten vlastník, nie? Asi keď to otvorím. Takže ak mi vypošlete nejakú záverečnú prácu z Canvy, tak to tu uvidím. Lebo som si dal filter zdieľané s vami. Dobre, ja si dám naspäť, že iba Roman Malík je vlastník. Dobre, takže najmä tu na projekty sa budete pozerať. Dobre, tak ideme ďalej, vysvetľujeme teraz túto základnú pracovnú plochu a za chvíľku ťukneme vytvoriť dizajn a pôjdeme konečne na to. Takže tá základná pracovná plocha domov je tá domovská stránka, klikám takáto nejaká. Už aj tu môžete vytvárať dizajny tým, že ťukáte sem na tieto krúžky alebo vlastná veľkosť strany, alebo nahrajete z počítača obrázok video a budete to mať hneď na stránke.
Toto je akože domovská stránka, tu sú moje nedávne dizajny, čiže aj tu vidím tie moje dizajny všetkých vlastníkov. Tu môžem hore vyhľadávať svoj obsah. Tu mi hovoria, že o 4 dní a 15 hodín je nejaký droptober, je už na ceste, niečo pre nás chystajú, nejakú novinku, to som zvedavý, že čo. Podľa mňa tam bude možno veľmi veľa, ja neviem, umelá inteligencia je teraz také moderné, uvidíme čo. Takže domov, vysvetlím si pracovnú plochu. Projekty, tu uvidíte aj vaše projekty, akože projekty, dizajny a priečinky. Čiže vy môžete vytvárať aj priečinky a tie vaše dizajny triedite do priečinkov. Výborné. Dobre. A že kto je vlastník, či vaše alebo zdieľané. Tu môžete aj si ich zoradiť. Najnovšie upravené, najstaršie upravené, abecedne a tak ďalej. Tu môžete dať takéto... Teraz je to štvorčekové zobrazenie. Američania to hovoria, že tile, dlaždičkové. A teraz máte zobrazenie ako zoznam. Ale ja som chcel dizajny. Dizajny ako zoznam, dizajny ako štvorčeky. Aj takto to môže byť. Dizajny ako veľké štvorce. Pridať nový. Zatiaľ nechcem žiadny nový dizajn pridať. Dobre, takže projekty. No to stačí nám. Kategória. Ešte tu máme kategóriu nejakú. Kategória. To som niečo otvoril, to som nechcel otvoriť. Vľavo je... Aha, to som už otvoril na editovanie, ale ja som dal kategória a hneď som otvoril nejaký svoj dizajn. Vidíte, takto som to už otvoril. Kolumbia versus Polsko. Tak toto som akože stiahol, dobre. Ako keď som niečo otvoril, rýchlo, rýchlo, pán Malik, preč, kde je X-ko? Chýba mi to nejaké normálne X-ko, napríklad vpravo hore, že X-ko, že ukončiť. Také zvláštne. Takže keď máte takéto niečo, že chcete to ukončiť, tak musíte v mobiloch samozrejme vidieť, že čo sú takéto tri čiarky, to je gambaté hamburgerové menu. Hamburgerové menu. Už sa vám zobrazila táto hlavná ponuka. A teraz ešte raz kliknite sem na domov. Teraz sa ten váš dizajn zatvoril. Chýba mi tam jednoduché obyčajné X, že zatvoriť ten dizajn. Takže ja som omylom niečo otvoril. Bol som v projektoch. Dobre, takže keď chcem niečo otvoriť, tak samozrejme ťuknem na to, tie dizajny moje. No a otvorím to, nie? A hotovo. A potom s tým už pracujem. A potom, keď ťuknem na tie tri čiarky a domov, tak sa vraciam sem. Projekty, dobre, projekty máme. Tu je kôž, čo vymažem, tak ide do koša. Šablóny. Tu môžete tiež začať šablóny. Inšpirujte sa kanvou. Viac ako tisíce jedinečných šablón. No a toto, že sú tu tzv. Šablónové súbory, šablóny, aj PowerPoint má šablóny, aj Word, ale tam ich je pár desiatok. To sú tisícky. Toto je obrovská výhoda kanvy oproti iným aplikáciám. Niekto pre nich asi pracuje, ja neviem, aj super dizajnerov počítačových alebo akých dizajnových pracovníkov, ktorí vedia urobiť super dokumenty akýchkoľvek typov. Vidíte, tu je taká grafika ako v PowerPointe, že mám texty, obrázky, grafy, dokonca aj videá sa to dajú robiť, obyčajné prezentácie, plagáty na výšku. A vy, keď ste dali šablóny, rozstredené sú aj do kategórií, pozrite sa. Aj tu. Odporúčané. Tu máte, že prezentácie, sociálne médiá, ale poďme dole. Inšpirované vašim posledným dizajnom. Čiže ja som naposledy robil niečo ohľadom zeleniny. On mi ponúka ďalšie šablóny, také zeleninárske. Toto, táto hviezdička znamená, že je to môj obľúbený dizajn. Obľúbená šablona. Mohlo by sa vám páčiť, toto je niečo ako, že redakčný výber. Výber redakcie, počkajte, anglicky, keď budete na anglickej stránke, tak to je editor, pick je ako vybrať niečo, editor, už som zabudol čo. A tu zrazu máte, že dizajny typu prezentácie, čiže môžete si vybrať z týchto šablón, čo tu máte, vytvorí sa váš dokument, ktorý je presnou kópiou tejto šablóny. Nevadí, že je to v angličtine, dá sa to, má to integrované preklady do akejkoľvek reči, čiže aj do slovenčiny, predstavte si, čo je až neskutočné. Dokonca celá aplikácia v slovenčine, to je ako neuveriteľné. Dobre. Takže môžem si vybrať ktorúkoľvek šablónu, vytvorí sa kópia šablóny a to bude môj dokument. A v tých projektoch to bude samozrejme, čiže prezentácie, plagáty na výšku, tu máte plagáty. To sa dá chápať aj ako, to je jedno, akože pracovný list na výšku, pracovný list na šírku. Príspevky na Instagram sú štvorcové a má to určitú konkrétnu veľkosť strany. Tu sú strany, nie snímky. A to je jedno, či to voláte strana alebo snímka. Tu sú strany a veľkosť je v milimetroch, centimetroch, palcoch alebo pixeloch.
Novinky v kanve. Tu sa dokonca aj pozrite sa, toto všetko sú videá, že 4 videá na jednej obrazovke, ale to sa dá urobiť aj v PowerPointe. Populárne vo vašom okolí, vraj. Uha, áno, moje okolie má takéto populárne, som nevedel. Dokumenty, ako keby, ja neviem, možno aj v Worde. Čiže dá sa tam naozaj celkom dobre písať. Príbehy na Instagram. A to je všetko inšpirované tým, čo som tam mal tou zeleninou. Predstavte si, asi áno. Vaše príbehy, tapety telefónu, videa na mobil, no dobre, veď orientované na výšku, pozvánky a tak ďalej, a tak ďalej. Vidíte, letáky, koláže, poďte sa dajú robiť. Toto máte tu také, že predvolené, že 3, 4, 5 tabličiek a vy tam len ťaháte fotky a tá fotka tam padne. Perfektné. Vizitky konkrétnej veľkosti. Videa znamená, že to vyexportujete do MP4 aj z toho video. To je všetko. Vyexportujem to. Video editor je Power Director, nie toto. Príspevky na Facebook. Toto, čo tu vidíte, tak to sú animačné efekty, čo sa tu deje aj toto. A potom, keď to vyexportujem do MP4, môžem to stiahnuť ako súbor MP4 alebo to prezentovať na celú obrazovku, takto, ako to vidíte. Veď to je PowerPoint. PowerPoint nemá náhodou tiež animačné efekty? Má. No a som na konci. Dobre, takže toto sú šablóny a vy môžete tie šablóny otvárať. Alebo chcete vytvoriť dokument, ja som chcel, že pozvánka oznam. Prehľadávate tisícky šablón, klikol som a napíšem pozvánka. A prečo mi to už nepíše? Vidíte, až to prestalo písať. Klávesnica začne písať. No už píše chvíľku. Musela sa prebudiť, že? Uspala sa, takže pozvánka na... školský rok. Nový alebo otvorenie školského roku. To je jedno. Pozvanka na nový školský rok, akože otvorenie. Enter, no to som zvedavý. Na narodeninovú party a podobne. On občas dáva aj blbosti výsledky, viete. No. A už sme tam. Šťastný čínsky rok, dobre, výborne. To je veľmi pozvanka na školský rok, že? Nevadí. No a teraz niekto už vie. Čo znamená táto korunka tu, na kde ukazujem? Tak tá korunka znamená, že kúp si ma, kúp si ma, kúp si ma a vtedy budeš mať k dispozícii aj túto šablónu. Čiže už sa nám tam začínajú konečne miešať tie korunkové šablóny. Je to pekné pozvanka na školský ples a pôjdeš so mnou na školský ples, výborne. Takže už sú tam tie korunkové, tie si môžem prezrieť, ale nemôžem si z nich urobiť kópiu ako môj dizajn. Dobre? Bohužiaľ. Niekto z vás by si mohol mikrofón vypnúť, lebo potom to všetko počuť. Tu vidím aj silvestrovský maškárny bál, šťastný nový rok. Nevidím pozvanka na otvorenie školského roku, ale to nevadí, že tam nie je pozvanka na otvorenie školského roku. Ja predsa môžem kedykoľvek ten text prepísať. Nech je aj čínsky napísaný, to je jedno. Dobre, aj toto šťastný čínsky nový rok, to je úplne jedno. Môžem čokoľvek tam dať a prepíšem to. Dobre, tak skúsme, že na školský ples pozvánku. Keby sme chceli, tak vtedy ťuknete sem a otvorí sa vám to. Dobre, tak chceme robiť pozvánku. Máte dve možnosti. Buď začnete šablónou, alebo dáte tu na vytvoriť dizajn a začnete od prázdnej strany, ako v PowerPointe, od prázdnej snímky. Chceme najprv začať šablónami. Dobre, začneme šablónou. Dal som si šablóny, vyberiem si šablónu a ťuknem sem. Za chvíľku uvidíte, že kedykoľvek, aj keď máte otvorený už nový dokument, ktorý je presnou kópiou tejto šablóny, čiže nový dizajn, kedykoľvek tu vľavo máte inú ikonku, že šablóny, a kedykoľvek nájdete iný šablónový dokument, a kedykoľvek jednu alebo viac stránok z tej šablóny, lebo to môže byť aj viacej stránok, kedykoľvek stránky z inej šablóny sem dodáte, čiže vy môžete miešať šablóny, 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 šablóny do jedného dokumentu, aj keď máte otvorený dokument. Fantastická vec. Dobre, všetky stránky tej šablóny alebo iba jednu šablóna, to je normálny hotový dokument. Vy urobíte kópiu toho dokumentu a pracujete s ním. Takže to sú šablóny, dobre, za chvíľku to urobíme. Toto značka, to si nevšimajte, anglicky to bude, že brand kit, to je také moderné. To je pre firmy a týmy, že firma, ktorá vyrába autá, neviem aká, čínska firma Dongfeng, či Dong, či ako sa volá, sem príde, utvorí, urobí si značku, kde si vytvorí farebnú schému, má to také farebné témy alebo schémy, farby danej firmy, potom fonty, ktoré používajú vo svojich dokumentoch a na svojich autách, typy fontov si tam dajú, farby, fonty,
dajme tomu svoje vlastné šablóny a neviem čo všetko. Tak to, tu na pod značkou nájdete. No a aplikácie, dobre, tak poďme na aplikácie teda. A to sú super aplikácie, dajme, že všetky. Všetky, všetky. Mohli popísať, že čo? Tu je, že hľadať v aplikáciách, využívajúce umelú inteligenciu. A dajme tomu, že hľadať v aplikáciách, dajme tomu, že retušovať. Enter. Retušovať. Nevie? Predstavte si. Upravovať obrázky. Dobre, tak mu dajme tomu, že generovať. Enter. Ani generovať. To je ako možné. Tak mu dajme image. Image už pozná, že by som tam mal... Aha, takže toto je asi všetko anglické názvy, výborne. Imagen. Pekná aplikácia, takéto logo, fotorealistické, AI Image Generator, čiže generovanie obrázkov pomocou umelej inteligencie, toto je od Google. Výborne. Dobre. A tak ďalej. Transformuj, daj perspektívu. Upscaler znamená, že keď máte obrázok s malým rozlišením a keď je zväčšite rozmazaný, toto vám krásne urobí veľký obrázok a nebude rozmazaný. Čiže tie aplikácie slúžia na generovanie obrázkov, videí, zvukov a dodatočné úpravy týchto mediálnych súborov, obrázky, videa, zvuky, veľmi rôzne dodatočné úpravy. Ako napríklad Image Insight, Generate Captions for your Images, toto znamená, že generuj captions, titulky pre vaše obrázky, takéto, že ono si to všimlo, že to je západ, tak to napísalo anglicky, že sunset. Takže toto je okrem obrovského množstva šablón, je to, ja neviem, stovky asi pripojených zvláštnych aplikácií, ktoré sa možno dajú aj na webe spúšťať alebo niekde nainštalovať ako samostatná aplikácia. Nie sú úplne zadarmo tieto aplikácie. Keď sa v chlapovi pekne uspievajú, najprv máte pár možností zadarmo je tu, niečo vygenerovať alebo niečo urobiť, že napríklad viete urobiť 10 obrázkov alebo 3 a potom vám to povie, že vyčerpali ste si limit, máte vždy nejaký limit, vyčerpali ste si limit, zaplaťte, zaplaťte, zaplaťte. A do niektorých z týchto aplikácií pozor, si budete musieť vytvoriť konto a prihlasovať sa nejakým kontom, do niektorých z nich si netreba vyrábať konto. Takže to také trošku, že ale perfektné aplikácie, najmä zamerané teda samozrejme na spracovanie médií, obrázky, zvuky, videa. Toto tiež, toto. Túto ikonku musíte poznať. ChatGPT, vidíte, v ChatGPT. Image Generator, čiže generátor obrázkov od tvorcov ChatGPT. Tvorcovia ChatGPT, to je OpenAI firma. A oni urobili takú ako keby aplikáciu, to nie je aplikácia, taký model softveru, taký software volá sa DALL-E. A toto DALL-E vie generovať obrázky. Množstvo iných firiem tiež využíva ich aplikáciu alebo tento spôsob DALL-E, toto tiež vie generovať obrázky. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže toto si pozrite. To, čo som dal iba na obrázky, image. A teraz, že vojce je hlas. No tak pomocou týchto aplikácií hlasových. Pomocou hlasových aplikácií. Tieto hlasové aplikácie, množstvo z nich použijete vtedy, keď toto, že AI voice over, Voice Studio, Aurora Voice a tak ďalej. Všetky tieto robia toto, čo je tu napísané. Túto skratku musíte poznať, moderný učiteľ, moderný človek. TTS, skratka je text to speech. Vy tam napíšete text. Častokrát je to obmedzené, dajme tomu na 100 znakov, 200, 300 znakov. Ťuknete, že prelož to do reči, konvertuj do reči. Vyberiete si, či to má byť mužský hlas, ženský, rýchlosť, výška a tak ďalej. A pozná to aj slovenčinu, mnohé z nich, aj angličtinu, aj mnoho iných jazykov. Takže ak vy nechcete do mobilu rozprávať a komentovať niektoré z tých prezentácií, ktoré tu robíte, alebo pracovných listov vašim hlasom, lebo chcete niektoré prezentácie pracovné listy, chcete tam pridať aj hlas, aby vedeli žiačikovia, čo majú robiť. Dobre, keď nedovidia na tabulu, alebo zasnívanie sa pozerajú von oknom, tak aspoň budú počuť.
tak nemusíte to nahrávať mikrofónom vlastným hlasom, ale napíšete to tejto aplikácii. Ona z toho textu urobí zvukový súbor a vloží do vašej prezentácie. Perfektné, že? No, tak. A čo tak music? Music, hudba. Čiže aplikácie vstavané v Canve. Music Maker. Generate custom music for your designs. Predstavte si. Generuj svoju hudbu pre tvoje dizajny. Perfektné. No, výborné. Takže aj toto môžete použiť. Dobre. Free music for creators. Voľná hudba vraj pre tvorcov teda. Hej. Vytvor perfektný song pre svoj projekt použitím umelej inteligencie. Predstavte si. Paráda, že? Takže máte tu aj možnosť vyrábať muziku. Alebo tu je, že find, nájdi perfektnú muziku pre svoj design. Dobre? A tu na tiež AI music soundtracks made easy, akože ľahko vytvorené soundtracky. Výborne. Takže toto všetko môžete využívať tieto aplikácie do svojich dizajnov. Dobre, soundtrack, create perfect sound, free music for creators. Skúsim toto tu na tank, že spustiť. Použiť v novom dizajne. Najprv by som mal otvoriť design, dobre, alebo v existujúcom, takže teraz to nebudem, potom v existujúcom dizajne viem tiež ísť do tých aplikácií. Dobre, tak týmto máme tak trošku vysvetlené, toto rozžiarenie nemusíte. Super, tak ja si myslím, že poďme na to. Tak čo sme chceli, že šablóny ako prvé pozvánka. Šablóny, prehľadajte tisícky šablón, chceli ste nejakú pozvánku. Pozvánka na ples. Na ples. Tak rýchlo, skúsime. Dobre, pôjdeš so mnou na školský ples, napríklad toto. Grandiózny, maškarný, charitatívny, maškarný, silvestrovský. Skúsme toto. Pôjdeš so mnou na školský ples, no skúsme, že čuk. Otvára sa editor Canvy, čiže už sa o to robí sa kópia tej šablony. Teraz vidím, že to je asi štvorcové. Výborne. Stránka je. Tu vľavo je hlavné meno. Tu sme našli dole tie štvorčeky 3 a plusko. To sú tie pridané aplikácie, čo sme mali aj predtým. Je to iba, zdá sa, jednostránkové, lebo dole máte stránka 1/1. Tu je zoom. Vyplniť je na šírku 109%. Prispôsobiť je, že vidím to celé, na šírku aj na výšku, výborne. Čo je toto? Toto je, že vidíte dole miniatúry stránok, zapnúť, vypnúť a tu máte plusko vytvoriť novú stránku. Jasné. Dobre. Inak novú stránku máte aj tu hore teraz. A tu je, že duplikovať a zamknúť, lebo už je dobre urobená a nepotrebujem s ňou nič robiť. Toto je čo? Toto je zobrazenie. Takéto zobrazenie miniatúr má aj PowerPoint, vytvoriť novú stránku a tak ďalej. Zobrazenie miniatúr nepotrebujem. Toto treba vidieť, tento spodný riadok. Inak to je podobné ako všade inde vo Worde a tak ďalej. Toto, že by bolo prezentovať, samozrejme toto je prezentovať. Počítači to máte tiež. Počítači je tu chyba, je tu napísané Ctrl-Alt-P. Klávesová skratka nie je tu, že F5 spustiť a možno, že aj áno. Ctrl-Alt-P a v počítači to nefunguje na slovenskej klávesnici. Tak toto odprezentujete žiakom na celú obrazovku. Nemá to animačné efekty, je to len jedna stránka. Ohodnotiť teraz nie. Dobre. Je tu, prečo myš teraz nevidím tak prštekom? Tri bodky, dobre. Klávesnicu potrebujem. Klávesnica som ťukol vpravo dole. Pri prezentovaní je dobre sa naučiť. Viac si ticho. Alebo rozmazanie, že teraz dávate pozor na mňa. Bubliny. Dobre, takže takéto efekty môžete aplikovať cez túto klávesnicu. Konfety. Hurá, výborne, žiaci, áno, ale prosím vás, Q, na klávesnici Q, teraz keby som stlačil, tak to je ticho. Čiže kliknem, skúsim Q, je ticho. Výborne, teraz B je blur, rozmazanie. No, dám znovu B, blur a už je to zase naspäť. Takže pri prezentovaní perfektné vecičky fungujú aj v počítačoch. To je teraz, kde vidím tie ovládacie prvky? Klikám, aha, klikol som, vidím ovládacie prvky. Takže teraz ťuknem asi naspäť vpravo, dolu sú dve šipky k sebe a som späť. Čiže tu sa to prezentuje.
Inak o chvíľku uvidíme, že prezentovať bude príkaz aj tu hore, ale najmä tu na dole. Tu sa to prezentuje na celú obrazovku žiakom. Dobre, výborne. Za chvíľku prídeme tam niečo. Ako hodnotíte možnosti prezentovania v Kanve, trošku lepšie by mali byť. Dobre. Pluskom vytvoríte novú stránku, alebo aj dole. Je nová stránka, ktorá má to isté pozadie, ako mala tá šablona. Aj tu je pridať stránku. Takto minuskom to vás napadne jasné, veď vymazať stránku, že? A tak ďalej. Zväčšiť, pán Malík, no a kde je zväčšiť stránku? No, problém. Zväčšiť stránku. Nedá sa tu na nejaké roštiky, že natiahnuť. Dokonca ani nevidím veľkosť stránky. Ale niekto si všimne horný riadok, čiže teraz pôjdeme na horný riadok. Horný riadok. Menu je, že choď domov. A zatvorí sa tento editor, je teraz tu dám taký menší. Choď domov, tak sa zatvorí editor. To bolo to menu, hej? Teraz ako toto zruším? Toto chcem zrušiť. Domov, domov, nechcem toto domov, tak čo mám urobiť? X-kom zruším rovno ten projekt, no ja som X-kom zrušil rovno projekt, predstavte si. Uložil sa sám, samozrejme, že sa uložil sám. Pozvánka na ples, aha. Je to hore napísané, to nie, to som nechcel, takže kde to je teraz? Šablóny nechcem. Chcem projekty, tu sú moje veci, vlastník Roman Malík a všetko, a toto prvé by malo byť to moje, takže volá sa to modrá hviezdy a tak ďalej, čiže otvorí znovu ten dizajn. Som to zle zavrel, výborne. Takže teraz horný riadok rýchlo. Takže cez tie tri čiarky sa vraciate späť. Súbor je také super menu. Dobre. Aj tu je uložiť, ale ukladá sa to samé. Vidíte to na ten obláčik? Keď je tam Bčko, to je uložené do cloudu. Výborne. Presunúť do koša to nepotrebujem, vytvoriť kópiu nechcete, uložiť do iného priečinka to nechcete. Prístupnosť. To nechceme, dobre. Vytvoriť nový dizajn, importovať súbory nechcete, dobre. Tak, premenovať. Buď tu hore premenovať, modrá hviezdy, alebo tu vľavo premenujete. Takže kliknem tento raz hore a je to klik, kontrol, pozvánka na školský ples a nie modré hviezdy, toto označím a deletom preč. Je to pozvánka, šípka doprava na klávesnici, pozvánka na školský ples. A deletom, ja mám klávesnicu vymazanú. Výborne. Enter. Takže tu sa to premenuje, alebo cez súbor. Zmeniť veľkosť, konečne. Zmeniť veľkosť. Zmente veľkosť svojho návrhu na akýkoľvek iný formát. Tu sa to mení tá veľkosť. Nie ťahaním strany tu. No a teraz sa pozrite. Toto mi povie, že kúp si to. Že vyskúšať zadarmo na 14 dní a potom kúpiť. Bohužiaľ sa nedá zmeniť, alebo dá sa zmeniť veľkosť. Viete, že nejaká iná. Alebo vytvoriť, tu je, že vlastná veľkosť. Pixeloch, palcoch, to je 2,54 cm, milimetroch, centimetroch. Takže viem zmeniť veľkosť, lenže určite mi povie, že kúp si ma. Takže preto je tu táto korunka, kúp si ma. Dodatočne neviete zmeniť veľkosť. Ale nie je to len zmeniť veľkosť. Pridali sem aj možnosť preložiť, vybrať jazyk, dajme tomu EN alebo AN, angličtina, nejaký štýl, konverzačne a tak ďalej. Iba túto stránku, tu by ste klikli preložiť, to funguje zadarmo, ale mne zostalo 0 bezplatných použití, lebo ja som takých 10 už použil a ono by vám to celú stránku preložilo do daného jazyka. Alebo aj z angličtiny do slovenčiny. Čiže zmeniť veľkosť. Mali tam dať nejaký iný nápis. Nie je tam len zmena veľkosti, ale pridali tam aj preložiť. Dokonca pridali aj, že transformovať na nejaký iný dokument, že keď to máte takto porozadzované, tak vám urobiť takéto niečo z toho. Dobre. Transformovať na a vy napíšete, že asi na čo to má transformovať. To je niečo ako, že trošku umelá inteligencia. Dobre, takže zmena veľkosti tu. Vy, čo máte školskú verziu, bude sa dať dodatočná zmena stránky. My, čo to máme zadarmo, tak sa to nebude dať. Dobre, to je zmena veľkosti. Dobre, úprava. Úprava alebo iba na čítanie, že teraz nechcete nič pokaziť, alebo komentovanie, môžete tomuto pridávať vy komentáre. Vy ste mohli otvoriť nie váš dizajn, ale dizajn niekoho iného a tu na úpravu mu pridáte svoj koment. Dobre, čiže keď ste tým, pracujete traja, štyria, tak každý môže niekde pridať v niektorej stránke nejaký komentár. Dobre, ale my to máme, toto je otvorené na úpravu, môžem to otvoriť iba na čítanie, čiže by som tam nič nepokazil, nemohol pokaziť.
nič. Klasický krok späť, krok dopredu, Ctrl Z, Ctrl Y, informačná ikonka, že je to uložené, premenovať, vyskúšať službu krok, čiže kúpiť si to okolo 110 eur na rok. Moje konto, a tu pridám kolaborátorov, čiže spolupracovníkov, toto plusko je jeden spôsob, ako pridať spolupracovníkov. Čo je toto? To ani neviem. Kliknem na to, čo sa stane. Aha, prehľady. Koľkokrát bol tento môj dizajn videný? Štatistika. Interakcie a tak ďalej. Dobre, prehľady. Tuto opäť môžem pridať môj komentár k tomuto dokumentu, lebo to je možno nie môj dokument. A konečne toto sa treba naučiť. Zdieľať, konečne. Buď sem pridáte mailovú adresu niekoho, dobre, komu to potom pošlete, napríklad Roman Malik Softimex. Potom mu nastavíte práva. Je to môj spolupracovník? Je. Tak mu nechám práva úpravy, alebo ITčkári hovoria, že read and write, čítať aj zapisovať. Alebo keď budete posielať mne vašu prácu, dáte iba môže zobrazovať. Lebo vy nechcete, aby som vám to pokazil, že? Čiže e-mail, zobraziť. Dobrý deň, posielam záverečnú prácu z kurzu číslo 4 alebo 13, lebo aj tam to učím. Alebo 22, lebo aj tam to učím. Dobre? A potom kliknete zdieľať. Príde mi mail. Super. Druhá možnosť je, ako to dáte zdieľať? Prístup máte iba vy. Kliknete. Nie. Každý s týmto prepojením, s ktorým môže nie upravovať, zobrazovať a dajte kopírovať prepojenie. To je CTRL plus C. Získate hypertextový odkaz, HTTPS niečo, Canva.com a tak ďalej. Potom otvoríte vy niekde váš mail, napíšete moju mailovú adresu a do tela správy dajte Ctrl V prilepiť, alebo teda podržať prštek dlhšie a vložiť. Čiže tu získavate hypertextový odkaz a vy musíte mi to poslať cez nejaký komunikačný kanál. Buď cez WhatsApp, alebo cez mail, alebo cez nejaký iný komunikačný kanál. Dobre? No a ešte vidím, že možno aj toto by mohlo byť, že prepojenie na verejné čo? Táto reťazka. Aha, prepojenie na verejné zobrazenie? Áno. Vytvorenie prepojenia na verejné zobrazenie. Umožnite komukoľvek získať prístup k verzii tohto dizajnu, ktorá umožňuje iba zobrazenie a to bez potreby prihlásenia. Predstavte si. Vytvoriť prepojenie na verejné zobrazenie. Toto prepojenie môžete kedykoľvek, čiže že čuknem na to. Kopírovať. Super. A teraz opäť do mailu by ste dali, že toto je ten odkaz, vidíte, aký zvláštny, že? A dokonca hneď mi ponúka, že môžem to nejako niekomu poslať. Dobre, ale to kopírovať, to už som robil Ctrl-C, alebo aj tu nadám, že copy, toto vpravo je copy. A opäť otvorím mail alebo niečo iné a dám, že Ctrl-V, alebo kto má klávesnicu, alebo podržať dlhšie prst a prilepiť. Potom. Výborne, takže to všetko bolo v tomto zdieľať. Super. No ale neskončili sme s tým horným riadkom, pretože tu máte aj, a toto je perfektná vec, konečne ešte toto prvé a tretie. Uložiť ako do vášho mobilu, to uložíte ako súbor, alebo do počítača, typ súboru, tu malo byť inak zdieľať a uložiť. Pozrite sa, PNG je super, PDF je ešte lepšie, PDF na tlač je najvhodnejšie na tlač. Keď to chcete poslať niekomu, že len tak nezáväzne si to pozri ako súbor, PDF rozhodne, nie PNG. Rozhodne radšej PDF. Keď to chcete vložiť do vašej prezentácie alebo do Wordu, toto tu na, tak PNG. Dobre, vektorová grafika je super, to sa dá, to je škálovateľné, že bez straty kvality, pokiaľ tam nie sú pixelové obrázky, SVG. Zatiaľ sa nedá, musím si to kúpiť. GIF. Keď nepoužívate zvuky alebo ich používate, tak všetky animačné efekty tu budú zachované. Aj videá, čo tam budú, pôjdu, ale nebudú mať zvuky. A keď tam budete mať videá alebo nahovorené nejaké komentáre vy, aj animačné efekty, tak to dajte vygenerovať do MP4. Perfektné, to znamená, že to vie robiť aj filmy. Vlastne filmy MP4 vie robiť v podstate aj PowerPoint, ako keby, že? Dá sa. Takže to bolo tu, že zdieľať, uložiť ako. Výborné. No a zdieľať a tlač s Canvou, posledné z tohto. A tu ešte aj prezentovať. No prezentovať je tu vpravo dole tie dve šipky. Tu tlač s Canvou, tak to je, chcete si to vytlačiť na tričko, chcete vytlačiť kartičky pekné. Pošle sa to do Canvy firmy,
A vám to potom príde vo fyzickom formáte, vo fyzickom zhľade. Hrnček, tričko, veľké plátno, vy si určite akú veľkosť, brožúrka, čokoľvek, to si prezrite neskôr, toto plackanie. A pozriem, toto som ešte nerobil, že uložiť s priehľadnosťou. Za akou priehľadnosťou? Vyskúšať zadarmo. Transparentné, aha, že transparentné pozadie by bolo tomu, asi tomu čomu obrázku, alebo celému, dobre. To nechceme, to je platená verzia. Dobre, takže ešte toto. Tu vygenerujte hypertextový odkaz, alebo mi pošlite. A tu na uložiť ako, z toho urobíte súbor. Perfektné. Tu si to dáte vytlačiť. Výborné. Príde vám to, zaplatíte. Hotovo. Tak. A poďme už s tým niečo urobiť, lebo už treba aj skončiť s tým videom. Takže niečo s tým robiť. Tak pozrite sa na to. Tak najprv kliknete na toto. To som klikol na pozadie. To je toto je strana. Keď to má fialové okolo, rámček, to som klikol na strana. V strane sa dá nastaviť iný, iná farba. Dobre. Animovať celú stranu elegantne a pozrite sa, čo to robí. Toto je elegantné. Všetky prvky sa animujú na strane. Nastaviť, nech to bude trvať trošku viacej sekúnd, tie animačné efekty. Tým ste určili chod prezentácie ako keby automaticky 8 sekúnd. Poloha je zlý preklad. Žiadna poloha. Poloha znamená skôr, že vrstvy. Umiestnenie, vzájomné umiestnenie obrázkov nad sebou, to viete, vektorové editory, to je aj CorelDRAW, alebo AutoCAD, alebo aj PowerPoint. Čiže keď tu na vľavo dáte, že poloha, to sú že vrstvy, na spodku máte s modrou farbou pozadie, nad tým je tento nápis, klikol som, potom je táto hviezdička, tu je vyznačená, potom táto. Vy môžete to takto posúvať hore-dole a tým môžete určiť prekrývanie jednotlivých objektov, ak sa dajú prekrývať. Dobre? Prekrývanie objektov pomocou toho, že poloha. Keďže kliknutím som vybral nejakú hviezdičku, tu sa vždy zobrazuje formátovací panel alebo panel s príkazmi príslušný ku objektu hviezdička, ktorý je vybratý. Keď je vybratá strana, príkazy príslušné k danému objektu, keď je vybratý text, príkazy, font, výška, farba, tučné, šikmé, centrovať, necentrovať a tak ďalej, transparentnosť, rôzne ďalšie efekty, napríklad, že medzi efektami je inak aj podkladová farba tohto rámčeku a tak ďalej, a tu máte nejaké ďalšie možnosti, opäť poloha. Stúpanie, to znamená, že to má takýto animačný efekt nastavený, že zmena veľkosti písma, prečerknuté, počerknuté, toto je kopírovať formát. Takže tu je vždy príslušný formátovací panel. Toto poloha, čiže vrstvy, vypínam. Výborne. Takže na stránku znovu kliknem, toto sú vlastnosti strany. Tu som nastavil animačný efekt celej strany naraz perfektne. Hurá, poďme to prezentovať. Ako náhle nastavíte animačný efekt, pridá sa sem, že koľko sekúnd. Tu sa zobrazí trojuholník, aj tu na to teraz môžem spustiť ako video. A môžem to spustiť aj tu dole. Čiže teraz prezentovať. No, bolo to zadrhnuté, takže ešte raz. Spustím to ešte raz. Čuk. Vidíte, krása. Toto je pri vstupe na stránku prezentovať a existuje, že pri výstupe. Skúsim, či sa mi podarí pri výstupe. Vľavo hore je zavrieť. Takže prezentačné efekty ešte raz. Elegantný, otvoríte. Vybraté, animovať, aha, to je, že pri vstupe. Dám, že oba smery, elegantný, a teraz to spustíme. Teraz by to malo zmiznúť. Postupne. A prečo sa to akože stoplo? Aha, zmizlo to, dobre, to trvalo až 8 sekúnd. Lebo si to chcete prečítať, takže znovu spustiť. Pozrite tu na dole. A niekde tu na posledné 2-3 sekundy to začne miznúť. Čiže približne posledná 1,5 sekundy. Škoda, mohlo sa dať nastaviť ako v PowerPointe, že ten animačný efekt prvý bude trvať až 2,5 sekundy a ten posledný na záver, dajme tomu tiež 2,5 sekundy. To som tu nenašiel, že trvanie tých animačných efektov. Škoda. V PowerPointe sa dá nastaviť to trvanie tých animačných efektov, možno aj tu. No a už ste sa naučili animačné efekty. Stačí ťuknúť do týchto troch krúžkov a tu vľavo si vyberiete.
Ak kliknete sem, pôjdeš so mnou, tu je, že stúpanie, ale môžete si dať aj iný animačný efekt iba tohto objektu. Základňa. Z dola hore. A pri vstupe, alebo ako tak dám, že krok späť, nech je tam ten istý, čo tam bol predtým. Výborne. Takže už sme sa naučili aj animačné efekty. Tak. A pracuje sa s tým, teda, pracuje sa s tým presne ako s vektorovou grafikou v PowerPointe. To znamená, že čo? Milá Hanka, kliknem. Je to zoskupenie dvoch objektov. Kliknem ešte, že milá Hanka sa dá kliknúť druhýkrát. Nedá. Dobre, takže klik, zrušiť zoskupenie. To sú dva, dokonca aj tri objekty, že budeme tancovať. Príliš malé písmenka, milá Hanka, budeme tancovať. Kliknem, milá Hanka, väčšie písmo, aby to videla milá Hanka. Kto chce, dá si aj inú farbu. Tu budeme tancovať, zväčšiť písmo. Výborne, hotovo. No a takto to editujete. Super. Kliknite na hviezdičku, pozeráte, čo sa s tým dá robiť všetko toto. Aj orezať obrázky sa dajú. Všetko možné, dobre? Perfektné veci. Samozrejme, že to môžem takto hýbať, kam chcem. Hneď sa to aj, vidíte, zarovnáva krásne do prostriedku. Zmeniť fond, aby to bolo hrubšie písmo. Roboto slab. Toto písmo je trošku hrubšie. Výborne. Tak, čiže všetko presne ako v PowerPointe. No ale teraz, niekto by si mohol z vás vypnúť mikrofón, lebo vás počujeme v tomto videu, tak asi budem musieť v Zoome vypnúť všetkým participantom, všetkým sa pokúsim vypnúť mute all. Mute all je teda, že aby som nič nepočul, dobre, takže som to vypol. Dobre, a teraz prejdem naspäť do aplikácie Canva. Kde si Canva? Canva? Canva si tu. Dobre, som tu. Druhá strana. Čiže pridal som druhú stranu, pridať stránku, takto jednoducho. Teraz chcem dať niečo, ja konečne na stránku. Tak pozrite na to. Konečne ideme vľavo a tým skončíme. Design. No, rob niečo. Tu sa má niečo zobraziť. Design. Konečne. Design znamená hľadať medzi šablónami. Prečo som nenapísali šablóny? Lebo sú tu nie šablóny, ale aj tzv. Štýly, styles, štýly. Farebné schémy môžete meniť. Skúsim. Nadpis by bol čierny, videli ste? Takto. Toto sú farebné schémy pre danú. Že môžete zmeniť kedykoľvek farebnú schému. To nechcem. Takúto nechcem. Čiže farebné schémy môžete meniť. Palety farieb môžete meniť. Dobre, tak dám takúto, alebo palety farieb tu dám, že ešte ďalšiu, tak takúto. No dobre, tak chcel som také niečo ako, že jeseň. No dobre, dajme ružovú, lebo to je pozvánka na ples. Dobre, nadpis pod nadpis telo, dobre. Palety farieb a ešte aj súpravy fontov môžete meniť. Inak PowerPoint má niečo podobné, toto sa mi páči, také celkom elegantné. Dobre, tak chcem takéto elegantné. Výborne. Tak, to môžete všetko meniť. A ešte môžete robiť aj že šablóny. A tu si kedykoľvek môžete vybrať hociakú inú šablónu, že Halloween mi to ponúka. Výborne. A z týchto šablón, keď to má viacej stránok, ešte sa tu objavia aj korunkové. Vidíte, už sú tu korunkové. Takže táto sa mi páči, že potom pôjdeme na kávu. Kliknem. Chcete pridať šablónu ako novú stránku alebo nahradiť ňou aktuálnu? A dobre, nahradím túto aktuálnu. Super. Toto som tam dal, no výborné, to sa mi celkom páči, to je asi pozadie tej stránky. Ďalší podobný obsah je tu, čiže mohol by som tam toto popridávať alebo zmeniť. Čiže design je, vyberáte šablóny a dávate tam, keď je to iba jedna strana, tak iba jednu, ale mnohé z tých šablón majú viacero stránok, toto sú len pozvánky. Jednostranové pozvánky, lebo predtým som si zvolil pozvánku. Dobre, tak mi ponúka vždy iba asi jednu stranu. Dobre, super. Teraz kliknem sem na tento objekt, tam asi nepotrebujem, že delete, alebo tu na vymazať. Toto tiež delete, alebo tu na vymazať.
Viete, takže kliknem sem. Lepšie bolo takto, že dáte, kde to bolo, že kliknem na stránku, tu je tá poloha, poloha, a to, čo tam nechcem mať, vymažem. Ktoré sú tvoje ciele pre október? Klik sem. Lupu. Sem. Toto. Takto ľahko sa tam vymazáva, že? Klik. Vymazať. Ešte tam taká, toto je čo za divočinku. To tam potrebujem vymazať. Výborne. A už je tam len stránka s pozadím ako obrázok. Teraz toto poloha dám preč. Aj toto, že október, týmto x-kom, tento panel zruším týmto x-kom. Výborne. Kliknem, toto je strana. Dobre. Tak. Tu je, tu vľavo inak, keby s obrázkami trošku je problém dávať, naučím vás neskôr, že je problém dať pozadie, obrázok do pozadia je trošku problém. Tu máte možnosť vybrať iba farbičku. Dobre. Keď chcete dať obrázok do pozadia, cez prvky sa sem pridá obrázok a potom v tejto polohe tuna cez tri bodky sa dá nastaviť, že ten obrázok má byť pozadie celej strany. Čiže pozadím to robili trošku nie, trošku zle to sa robí cez tú polohu, keď chcete dať iný obrázok do pozadia. Dobre, dizajn, vyberáte šablóny a farebné schémy, prvky. No konečne, tu je vkladanie prvky, tu je vkladanie tvary, grafika takáto šeliaká, generátory vytvorení, generátory obrázkov, dobre, vygenerovať vlastný obrázok. Nálepky to sú GIFy, fotky, videá, zvuky, grafy, tabuľky, rámy znamená, že keď tam posuniem nejaký obrázok, tak bude v krúžku. Perfektná vec, že? Mriežky, toto robíte pre koláže, dajme tomu tieto mriežky. Modely, ja, toto čo je, že modely? Bude model v takomto niečom asi, dobre. Dokonca ešte aj 3D grafika, to sú kolekcie takých maličkých obrázkov, takých nálepiek. Takže prvky, tu máte všetky multimediálne dáta, obrázky, zvuky, videá, tvary, grafika, aj GIFy. Tu sú naposledy použité, čo som asi aj vybral voľakedy. A konečné T-čko, text, pridávate text. Nadpis, podnadpis, obyčajný text, to je niečo podobné ako v PowerPointe, výborne. Magic Write, vidíte, to som ani neskúšal, to bude možno platená funkcia. Dobre, a potom tu máte kombinácie fontov, tak toto, keď tam pridám, toto je zoskupenie dvoch textových rámčekov, ktoré môžem použiť. Dobre, takže dajme tomu, že by som chcel pridať, ale to nemôžem, lebo to je zakázané, sú tam tie korunky, ale toto môžem. Dajme tomu, že great, toto skúsim, že keď to tam potiahnem, alebo len kliknúť stačí, to nebude dobre viditeľné. Chcem tam niečo pridať, čo bude tak lepšie viditeľné. Happy birthday, no dobre. Á, to nemôžem. Škoda. Nemôžem, lebo je to tam, tak niečo tam už len pridám. Happy birthday. No dobre. Kliknúť. Je to tam. Výborne. Teraz dám farbičku. Bledomodrú, výborne, alebo niektorú inú z týchto. Tu sú, že farby na fotke sú tieto. Z tejto fotky si to všimlo farby a môžete dať príbuzné farby. Celkom zaujímavé, že? Príbuzné farby tej fotky alebo iné farbičky, ktoré sú tu. Dobre, výborne. Kliknem teraz mimo, toto dám x-kom. Ako dám toto preč? Toto tu na, že t-čko, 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 keď idem sem, tu sa ma zobrazí také x-ko, toto chcem dať preč. T-čko, konečne, x-kom preč. Predtým to bolo inak naprogramované. Toto som sem pridal, to ani neviem. Toto je tu prečo? To je nejaká chyba zobrazenia. Dobre, a teraz napíšem. To je zoskupenie. Zrušiť zoskupenie. Kliknúť mimo. Klik, toto chcem vymazať. Kliknem, dvojklikom to otvoríte. No, chcem písať. Aha, klávesnica, už môžem písať na klávesnici. Kliknúť. Už môžem asi písať. Dobre. A zajtra ťa, vidíte, či je zle, pozývam na kávičku. Na kávičku. A ešte tam dám takého, že smajlíka.
A zajtra ťa pozývam na kavičku, takže fond je zlý, kliknete mimo, kliknúť raz, fond určite nejaký iný, žiadne, že Silima, ale dám nejaký, Silima teda naozaj nechcem, naposledy použité, populárne, taký, že písaný fond, to je, že skript. Tieto sú. No, dobre, skoro. Bukhari skript. A zajtra ťa pozývam na kavičku, no trošku nám to pripomína Rusov, tak niekto by to nechcel možno takto, že to z. Tu nás som niečo napísal. Backspace, backspace, pomočka, takto. Aha. Dobre, takže ešte raz kliknúť mimo, kliknúť iba raz. Takto, najprv, že kliknem mimo. Kliknem raz na ten text. A iný font, tak dajme taký normálny font. Dobre. No to serif asi nie. No toto by mohlo byť. Zatiaľ ťa pozývam na kavičku. Dobre. Kliknem raz na to. Nie, kliknem mimo. Kliknem iba raz. Okraj, kliknem mimo. Okraj, veď to chcem zväčšiť, zmenšiť. Ako to mám teraz zväčšiť, zmenšiť? Klikol som raz, nevidím možnosti, že zväčšiť, zmenšiť, to je ako možné. Veď no konečne, keď som to potiahol, už to vidím, takže pravý okraj, trošku lepšie chytiť okraj. Tak a zajtra ťa pozývam výborne. A teraz to celé potiahnem sem. Trošku zmenšiť. Výborne. Kliknem na stranu. Animovať celú stranu. Relax. Napríklad relax. Alebo party. Alebo zábavné. Tak, čo chcete. Dajme tomu, že oba smery dáte. A oba smery dáte firemné je čo? Nie sú tam nejaké krajšie. Dýchanie. A to bolo také zvláštne, to nechcem. Neon. Ja. Scrapbook. Nie. Váľanie. Napríklad. Základňa. Také jednoduché. Posun. Dobre, posun, hotovo. Super, výborne. Môžem tomu dať. Dobre, stačí. Kliknem na stranu. Kliknem na stranu a tu tomu môžem dať viac sekúnd než 5. Super, teraz je to 8 a 5 sekúnd je 13. Kliknem na túto stranu, zdá sa mi veľa sekúnd, takže túto stranu musím kliknúť na modrú stranu. Dám iba 5 sekúnd. 4,5 stačí mi. Môžem dať, že týchto 5 sekúnd, 5,5 sekúndy použiť na všetky stránky. Hotovo, kliknem mimo, super. Prezentovať sa dá teraz aj touto šipkou hore, takže poďme to prezentovať. Hotovo. Uplynulo tých 10 alebo koľko 9 sekúnd. A je to hotové. Super, zavrieť. No, tak, takto sa tu nejako pracuje. Na záver urobím z toho zdieľať, uložiť ako. Buď z toho urobím MP4-kový video, hoci tam nemám zvuky. Môžem z toho urobiť GIF, alebo z toho urobím iba PDF. Tak skúsim, že PDF štandard, čiže bude to bez animačných efektov, obidve stránky stiahnuť. PDF štandard. Akurát, kde potom to PDF nájdem, že? Bude sa to volať takto, pozvánka na školský ples. Dobre, mohol by som to ešte teraz aj niekam uložiť. Na Google Disk nechcem, Quickshare. Nechcem nič, zdieľanie súborov nechcem. Zdieľa sa súbor, veď dobre, ale on teda dúfam, že niekde je uložený. Niekde je teraz uložený, akurát, že neviem kde. No. Ako ho nájdem? Že rýchlo, ako nájdem v tomto tablete? Idem na pracovnú plochu, potrebujem nejakú mobile. Potrebujem nejakú aplikáciu na správa súborov. Súbory. Files. Files. Správca súborov. Že by to dal on. Aha, tu už máme, že nedávne, ale ja chcem, že kam to dal. Do dokumentov. Dokumenty. No a je to tu.
pozvánka PDF, premenovať, lebo to, čo tam dal na záver, je dátum a čas. Backspace. Enter. OK. Dobre, a otvoriť. Toto je ono. PDF dokument mám. Celkom dobrá kvalita, bez animačných efektov je to. Hej. Tak. Takže kto má správcu súborov nejakého, tak ten si to samozrejme vie nájsť. Treba mať, v každom mobile by malo byť niečo ako Files, alebo správca súborov, alebo File Manager. Ak to tam nemáte, cez ten obchod Play, treba hľadať správca súborov, alebo File Manager a doinštalovať si do mobilu, do tabletu, takéto niečo Files. Tak, Canva. Čiže práve sme urobili, práve som vám urobil teda také malé video alebo lekciu dosť dlhú, ako robiť so šablónami v Canve, ako si vybrať šablónu, získať z tej šablóny vytvoriť dokument, upraviť ho, pridať dokonca aj vlastnú stránku, pridať tam nejaký text. Obrázky sme tam ani nepridávali, ešte skúsim prvky. Prvky. Rýchlo obrázky prvky. Dobre, je to trošku spomalené. Ešte raz. Prvky. A koľko mám čakať, kým sa nejaké prvky zobrazia? Kliknem mimo. Ešte raz. Prvky. Tu budú obrázky. Vyhľadávanie. A prečo tu nie sú už zobrazené? Niečo sa deje. Bude to také spomalené, alebo čo sa deje? Prvky. No veď prvky chcem. Tam sú obrázky. Niečo sa stalo. Ale čo? Kliknem na túto stranu, na tú druhú. Veď nemusí mať vyznačenú stranu, keď chcem prvky. Nemyslíte vážne, prvky nejde. Niečo sa tu stalo. Takže keď sa niečo stalo, nechce mi to fungovať, tak poďme von z toho, tri čiarky, domov. Psík mi tu žerie nejaké kocky. No, ak sa ty zadrhneš, bude zle. Výborne, nedávny dizajn mám tu. Kliknutím otvorím. Benny, nezadrhni sa. Konečne túto stranu. Prvky. A už to ide, vidíte, občas sa to zasekne. Nechcem, môžem vygenerovať vlastný obrázok, keby som chcel, samozrejme. Také tu navidíte možnosti. Dobre, tak ja dám, dajme tomu, vyhľadajte prvky a dajme tomu, že čo ja viem, za to pozývam mesiac. Akože pri mesiačiku, no, dajme tomu. No. Mesiac. Takže čo napíšeme? Moon. Moon anglicky. To bude lepšie. Takže grafika sa rozhodnete. To je tu grafika. No, niektoré sú aj také, že zadarmo, alebo fotky, takže alebo videa a tak ďalej, ja chcem grafiku. Takže dáme mu, dáme tam mesiačik. Tento, klik. Dobre, mesiac. Preklopiť, odrovne. Zmenšiť, trošku natočiť, trošku priehľadnosti a posunúť sem. A vidíte, že je pod, to som chcel výborne, že je to pod tým textom, tak ho môžeme trošku zväčšiť. Keďže je pod textom, ešte ho dám tu priehľadnosť. Dobre. Pod textom a teraz dám, že poloha, ako to teda je vľavo, vrstvy si dajte. Jasne, takže najprv je mesiac, keď chcem, tak mesiac takto posuniem hore. Teraz je hore, ale keďže je transparentný, tak vidíte, vidím aj, že pozývam, super, to je celkom pekný efekt. Dobre, super, takže
Ľahko nájdete cez prvky obrázky, výborne, to už budete vedieť, aj videa, aj zvuky. A ešte kliknem na tento textík a ešte vás naučím, že v tomto texte dáte efekty. A tu nižšie by ste mohli mať aj, že pozadie. Takéto pozadie je celkom pekné. A ešte pozadie, že zaoblenie a priehľadnosť. Trošku, aby bolo vidno. Tak, výborne. A ešte dám efekty preč. Alebo dobre, bolo tam aj taký neon. Mohol som dať efekty ešte raz taký neon, že čo povie ten neon. Celkom pekne je to rozžiarené. A teraz už ani nemusím dať to pozadie. Super, no tak vidíte, čo všetko sa s tým dá robiť. Pridal som tam obrázok. Super, hotové. A tikol som na stránku a tejto stránke, celej stránke dám animačný efekt. Elegantný. Tak toto bol animačný efekt, elegantný. A dám, že oba smery, aby to bolo hotovo. A je to tak, je to hotové. Stačí nám. Text je jasné, pridáte textový rámček. Stačí, výbor. Nahrať súbory znamená, že vy, čo sem uploadujete, že nahrať súbory z vášho mobilu, tabletu alebo z počítača, toto som nahral z môjho počítača, tak potom toto môžem ľahko potiahnuť sem alebo kliknutím sa to tu objaví. Dobre, nahrať súbory z môjho počítača. Kreslenie, kto chce, tak si môže aj kresliť, na interaktívnej tabuli môžete. Takéto tenké pero, takáto fixka, zvýrazňovač, guma, asi len kurzor, výberový kurzor, farba, hrúbka čiary, čiže hrúbku čiary dáme nejakú takúto hrubú, dobre. Farbu dáme, dajme tomu takú rúžovú, keď už máme rúžovú. A skúsim takto, že takto nakresliť. A zajtra ťa pozývam na kavičku. Tak, teraz dám tu. Dám si, že kurzor, vysvietiť. Dobre. A tak ďalej, základňa a transparentnosť trošku. Trošku také jemnejšie, transparentné to môže byť. Hotovo. Hrúbka čiary. Už tam nefunguje tá hrúbka čiary. Prečo? Ja nechcem krok späť, krok späť. Krok späť. Dobre. Teraz dám naspäť kurzor. X-ko. Hotovo. Táto bodka. Deletom preč. Tak, toto je taká čarbanica. Škoda, že sa tomu nedá dať hrúbka čiary, takže keď chcem, tak to môžem aj deletom vymazať. Hotovo a je to. Tak, dizajny sú hotové. Toto som zatiaľ nepoužil, túto. Keby sme chceli, tak použijete ešte na záver tu na tie aplikácie pre umelú inteligenciu, koľko len chcete. Dám aspoň Voice, aby ste videli, že Voice, Enter. Že by sa nám podarilo aplikácie Voice, aplikácie chcem, ešte raz aplikácie, hľadať v aplikáciách Canvy, prečo mi tak, Voice AI Music, grafy, fotky, zvuk, skúsim zvuk, čo povie, nie, ja chcem aplikácie, ja nechcem zvuky, aplikácie, ešte raz aplikácie, aplikácie. Hľadať v aplikáciách. AI Voice Over. Toto chcem, že AI Voice Over. Akože našiel alebo nenašiel. Našiel, že vygenerujeme teda zvuk. Skúsme toto AI Voice Over. English Select Language. SL nefunguje, že Slovak. Tak hľadám Slovak. Lukas, dobre, speed, default. Dobre. A skúsim, či to pôjde. A zajtra ťa, dobre, dám vám malete, že vám to nevadí. Pozývam na kávičku. Výkričník, akcent. No a teraz dole. Generuje. Robí niečo? Generovať voice over. Chce pripojiť vaše konto. Aha.
No, neviem, či je to mám prezradiť. Chce pripojiť moje konto. To je práve to, čo som nechcel. Že prihlásiť sa tam, zaregistrovať. M-Speech, no tak to radšej nie. Škoda, takže vrátim sa späť do Canvy. Čiže keď to chcete pripojiť vaše konto, to nie je úplne taký najšťastnejší nápad. Čiže nejako sa z toho dostať von a e-voice over 3 bodky. Nie, takže zatvoriť. Takže proste skúšate nejaký iný. Aha, tu mám viac tých, takýto iný voice over tu mám. Tento voice over. U niektorých mám minuté kredity, ale že kúp si A. Nula, dobre. Kde mám, že skript, skript, skript. Nula free, nula characters available. Tu som si už minul svoje kredity. Text to audio. Skúsme toto. Language. A tým skončíme, keď sa nepodarí. Viem, že niektoré tu sa ešte dajú použiť. Akože aj zadarmo. Vy, učitelia, s tým asi nebudete mať problém. Alexej. Enter text. Dobre. No, posledný pokus. A zajtra ťa pozývam na kávičku. Vykriečník, Ctrl A, Ctrl C. Generuj. Zapäť pripojiť. Zase pripojiť. No dobre, proste, bohužiaľ to nejde. Chcel som sem dať zvuk, aby ste videli, ako tam budú tie zvuky. Tak čo sa dá robiť, tak zvuky zatiaľ tam nedáme. Alebo dobre, posledné, tu nahore vidím, že text to speech. Toto možno nebude chcieť pripojiť žiadne moje konto. Hello, Ctrl A, Ctrl V. Veď Ctrl V. Text. A prečo to nefunguje, že Ctrl V? A zajtra ťa pozývam na kávičku. Na kávičku, výkričník. Dobre, takže opäť language, ale ono si to malo sami rozoznať, že veď slovenčina. Nie, že ja musím takto mu hovoriť. Dobre, a veď to je ako keby to isté. Zase je tu Lukas. Default. Create audio. Opäť pripoj. Takže dobre, toto nepôjde, nevadí. Chcel som sem dostať nejaký zvuk. Dobre, tak dostanem tam zvuk inak. Zvuk prvky. Moon. Tvary, modely, kde sú tu, niekde sú aj zvuky. Zvuky, kde ste videa. Zvuky. Prečo tam nešlo, že zvuky? Moon. Videa, zvuk. A zvuk. Zvuk je, lenže tento, no skúsme na to ťuknúť. Čo sa stane? Pridalo sa to sem. Niečo tam je a teraz to spustíme. Výborne, super. Zavrieť, neviem, či ste to počuli, ja som to počul. Tento zvuk presuniete sem. Dobre, natiahnete ho takto až po koniec, 11. sekundu. Super, takže teraz to spustíme. Výborne. Na záver teraz už robíme video inak. Cez tri bodky tomuto zvuku dáte. Zosvetlenie je fade. Zlý preklad z angličtiny fade, fade, in, fade, out. Postupné zosilnenie, postupné. Na konci to chceme postupne zoslabiť posledných asi 2,5 sekundy, 3. To, ten zvuk postupne zoslabíme. Vyskúšame opäť. Teraz už robíme video. Výborne. Zavrieť. Je to hotové. Teraz vyrobím z toho MP4. Uložiť ako. Video v formáte MP4 mi ponúka. 1080x1080, to je Full HD. Stiahnuť zo službou Canva Pro všetky stránky. Aha, pozor. Tri kredity si musím kúpiť, lebo je tam jedna prémiová hudobná skladba. Musel by som si za to zaplatiť. To je táto skladba. Čiže použiť to môžem, ale musím za to platiť. Čiže
toto, tri bodky, odstrániť. Dobre. A tento zvuk, z nejaký iný zvuk tam proste musím dať, ktorý nemá, ak nájdem taký, že ktorý nemá korunku. No, je to možné, nenájdem taký bezkorunkový. No, našiel som. Mysterious Future, Future, toto. Dobre, tak toto tam dajme. Pustíme. Dobre, našiel som nejaký divný zvuk. Vidíte, že také tie lepšie zvuky sú platené. Možno keby som dal toto Moonu preč, tak to bude lepšie. Moon dám preč. A zvuky. Kde sú zvuky? Dole, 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 dole. Fotky, zvuk. Zvuky zobrazí všetky. Šťastné. A sú tu ešte nejaké také, no ale potom sú už samé zase len platené. Aha, Hopeful Piano Music. Dobre, takže tento dám preč, to bude už posledné a skončíme. Upraviť, odstrániť skladbu. Takže dáme Electric Piano Bass. 1 sekunda, 9 sekúnd. Toto. Vyskúšajme to. Môže byť. Dobre, hotovo. Zdieľať. Stiahnuť. Výborne. Stiahnuť vo formáte MP4 tam bolo. Teraz vyrába video. A o chvíľku to v týchto fotkách uvidím, lebo videá sa v týchto fotkách alebo obrázky alebo galéria dajú zobraziť. Vyrába video na serveri svojom. A za chvíľku to uloží už. Tu navidím, že asi ukladá ku mne. Video samozrejme bude trošku akože viac megabajtov, keď sú tam aj zvuky, aj animačné efekty. Už to asi je. Dobre, teraz dám aplikácia fotky googlovská. Tam by som mal to video samozrejme uvidieť. Fotky, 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 spomienky, zbierky, hľadať v zariadení. Fotky v zariadení, kde to je? Power Director, screenshots. Že by to do tejto kanvy uložil do priečinka kanva. Áno, uložil to do priečinka kanva. Hotovo. Dobre. Podarilo sa, takže nájdete to v priečinku kanva. To tie vyexportované videá. Super, hotovo. Tak takto nejako funguje aplikácia Canva. Robil som zo šablóny. Keby som chcel, nemusel som robiť zo šablóny dokument, ale mohol som urobiť nový prázdny. Keď chcete nový prázdny, môžete ísť aj cez súbor a tu dajte, že plus vytvoriť nový dizajn. Môžete dať vlastná veľkosť. Vyberte si v pixeloch, čo chcete, koľko chcete. Ponúka mi to nejaké možnosti, takže dajme tomu, že keby som chcel, že prezentácia, tak prezentácii môžem dať stránka A4 je približne 3:2, čiže šírka bude, dajme tomu, 3:2 1500 pixelov. Tabulátor funguje a výšku dajte 1000 pixelov. Vytvoriť nový dizajn, toto je približne 3:2 A4. Náleža to na šírku. Tak, mám to, prázdnu stránku a môžem vytvárať môj vlastný dizajn. Tým, že tu sa vysvetlí dizajn šablóny, vyberám si šablónu, akú chcem, alebo nechcem žiadnu šablónu, cez prvky rovno vyberám T-čkom dávam texty, prvky, obrázky, zvuky, videá, hotovo. Proste ako v PowerPointe. Tak, toto je Canva. Dobre, takto funguje Canva. Končíme video v Canve. Len to teraz musím niekde ukončiť, že kde sa to ukončuje rýchlo.
Close, ukončiť nahrávanie obrazovky. Dobre, ešte raz. More, tu, recording zastaviť. Dobre.